Ahojte, dnes tu máme zase tú korytnačku, o ktorej sme už o 5. dieli, ale teraz je veľmi pekná, to už veľmi veľakrát a tu teraz túrku si dáme už aj na suchšie miesta. Tu to dáme preč, ale tu nie je už čakať suchšie miesta, takže ju dáme naspäť, ale tu je taká fake orchidea, ktorá mi furt ide do vlasov, takže ju sem nepotrebujem. Ale aj takže ahojte, lebo dnes je veľmi pekná tá korytnačka, je najkrajšia na svete. To je teraz taká pekná korytnačka, úplne. Veľmi je pekná. O môj Bože, ahojte. Už som hovoril, že ahojte, takže ju položím, lebo skoro mi sa jej zlomil panciel. No tam hodí. Čo si jej zlomil? Pancier? Nie. Ako si jej skoro zlomil pancier? Že mi spadla z ruky. Ježišmaria. Vidíte tie rastliny, ktoré som dal v 3. dieli sem? Či v 3. dieli sem. Tie už také sú veľmi zvednuté všetky. Všetky sú to zvednuté tie rastliny, ktoré som dal v 3. dieli. Ale tie rastúrky, ale vidíte, že je už trošku tmavšia tá voda, ktorú má tam. Všetko to má tmavšie trošku. Nevzdá sa vám to? Lebo mne sa to veľmi zdá. Ale už iba 1 minútu budem natáčať, lebo mi nedovolí ten telefón iba 180 sekúnd, to sú 2 minúty presne. Ale to je veľmi pekná korytnačka, kvôli tomu je veľmi hojne pekná, ale už mám len 80 sekúnd. Ale máme tu ešte tú korytnačku, už som to veľmi veľakrát hovorila, takže